Čaute, tu je Evil a vítam vás pri dnešnom tutoriáli. Ukážeme si, ako dať skiny a zvuky zbraní do Counter-Strike 1.6. Tak, otvorite si svoj internetový prehľadač a tuto si napíšete gamebanana.com. Dáte Enter, ale túto stránku vám dám do popisu videa. Tuto si nevšimajte, otvoriť v rámiku na obrazovke. Tu máte tú ručičku a dáte skins. Iba kliknite na to. Tak, počkáte. Tu máte Counter-Strike 1.6. Na to kliknete. Ako ja práve teraz. A tu si vyberete, čakajte. Tu si vyberete na akú zbraň chcete skin. Ja si dám na Glock. Vyberete si, čo chcete. Napríklad, ja si vyberám tento. Tak som späť, mal som menšiu návštevu, tak ste tu, zidete dole a dáte download. Tak. Tu vám vidie taká reklama. Dáte X-ko a tu dáte direct link. Stiahne sa vám to a otvoríte si to. Na to už mám otvorené, teraz som klikol na reklamu. Tak. Počkajte. Tak. Dáte otvoriť umiestnenie súboru. Dáte Counter-Strike a model. Toto presuniete. Ja to tam už mám, takže ja to nejdem presúvať. A teraz to ukážeme v hre. Seven, 6, 5, 4, 3,